Prečo ja som Deadman, vítam vás z nového videa z Payday 2 z Jozefom. Natáčame to obidve, tak sa nedivte za ten úvod a zahráme si Bank Heist Cash na hard. Presne tak. Presne tak. Inak, pred chvíľou som práve roztrieskal monitor a celý počítač. Keby sa to laguje, nedivte sa, mám na to logické vysvetlenie. Logické. No to je logické. Pretože najväčší logik búcha do notebooku. Takže ja tiež. Mám si zobrať ten nový gulomet alebo radšej snajperku? Aha. Zoberiem si snajperku. Aj túto novú snajperku som si kúpil. Tá na to. Najlepšia snajperka v Payday. Takže asi tak. A zoberiem si radšej brokovnicu. Kobus je... Môžete vidieť môj loadout. Tu mám túto úplne mega vylepšenú zbraň. Toto je z DLCčka, to nemá zase tak veľa vylepšené. Baseballku a som Enforcer. A môžeme ísť. Inak, Deadman Channel bude v popise, ak vždycky, pozrite si to aj... No a Channel nebude v popise ako vždycky, takže... Áno. Pozrite si to aj z jeho pohľadu, lebo z každého pohľadu je to vždycky iné a napríklad on to môže natáčať lepšie, aj keď to pritom vôbec tak není. No, napríklad. Ideme obyčajne ráž. Jako vždycky. Ideme neobyčajne ráž. Ja mám radšej neobyčajnejší ráž. Už má detek. Kto má tak rýchlo? Aha, už ten civilista. Čak ho zabij ho aspoň. Ale ja mám brokovnicu, to všetci budú počuť. Nevadí, ja mám kobru. Ja zabijem aj tak. Dobrý deň. Už uteká jeden. Nevadí, ja som ho zabil. Jak sa vám to bude trošičku lagovať, nevadí. Nie, nevadí, ale sorry. Nevadí. Prečo sú všetci takí udivení, že sme proste zastrelili jedného normálneho človeka? Však ja neviem, iba prepadávame banku a všetci sú úplne... Ježišmaria, tu je Fizel. To by som nečakal, že tu bude Fizel v banke. Ale fakt, v bankách sú není Fizly, nie? Či? No ja som bol minule vo VUBčke, sme tam boli niečo vybavovať, ale žiadny Fizel tam nebol. Wow, to je úžasné, on ma buchol a zabil som tu všetkých civilistov. Čože? Dvoch. Tak. Koľko máš FPS? Ide mi to na nejakých 16. Je 20. And that's bad. Ale úplne mi to stačí na tých 16 FPS, viem, že je to hrozné. Ale na Vianoce možno bude nový počítač. Jupi! Jak to ty môžeš vedieť? No pretože som... Hovoril si s Ježiškom, áno? Áno. Určite. Prečo ten chain si tam kľudne stojí, keď je poplach? Ježiš, aha, on je bugnutý, to je krátne. On si tam zametá zem. No pozrite sa, no pochopíte to, on si tu proste zametá zem nohou. Ty bolo takéto zalagované video ešte u mňa nebolo. Niečo nové, všetko musí byť poprvýkrát. Tak u mňa bude poprvýkrát zalagované video. Ale tak posledné video bol pred mesiacom, takže musí niečo byť. John Wick je tu šikovný, že John Wick? No poď za Chainsaw. To je jaká krepka, ani neodpoveda. No. Banda krepa. Fredka jedna. Nie zatlkala kolu. John Wick, ty si taký šikovný chlapec, vidíš ten Chains, ten si tam nič nerobí, on si tam kľudne je opretý o nejaký stĺp alebo stenu, ja neviem čo to je. To čo, pri mne bol svát? V Payday, ty vole, jak v Payday môžu byť svát? Neklam aspoň. Ukončíme toto video, ešte raz zaklame, že zavraždím ťa. A manažer uteká, zdechni. Dobre, všetci krepy sváti sú dole. Manažer, zdechni, on má keykartu. Jo, idem pre ňu. Serem na Fizlu, ak som keykartu. Môžete počuť ten soundtrack. Seru na to budú keykarta. A ja mám soundtrack. Ak budete chcieť, odkaz na tento soundtrack bude v popise videa. Hej. Ale ty máš aký? The Gauntlet. Ja mám ho. Ale fakt, vypočuj si to, je úžasné.
OK. A že keď som ti už posielanie. No mne sa zdá, že hej, ale teraz nie. No nie, teraz si ho choď vypočuť hneď. Áno, Áno, choď. prerušíme celé video kvôli soundtracku. Sorry diváci, ja sa vám ospravedlňovať nemusím. Soundtrack je dôležitejší než vy, kašlem na vás. A ne, samozrejme som to tak nemyslel, aj vás mám rád, veľmi. A Neklam, hej, neklam. vôbec by som do vás nezapichal 200 miliónov nožov. Nožov. Jep. Zatiaľ žiadny tento cloaker. Ja som tu jedného dole zabil. Ale ty si cloaker. Nie. Ty si magnet na cloakerov, tak sa nediv. No ináč áno, furt... Není misia, kde by ma nezabil cloaker, jedine stealth, aj tam je to možné. Z takého manažera. Z taký ježiši. Maker. Maker. Alebo taká keykarta, vieš čo? Že po tebe skočí. Cloaker. A podľa mňa v skutočnosti v banke by to takto nebolo, že toľko to fízlov. Podľa mňa by to bolo úplne iné. Bolo by tu ešte viac fízlov. Nie, neprišiel by tu, možno dvaja by sme prišli a vôbec by sme ich nestrieľali, byli by sme boli vnútri. Aha. A ešte by sme určite stealth, lebo stealth sa dáva väčšinou. No aj keď iba tam niektorí väčšina, tam iba vletí a... A svati väčšinou chodia, FBI to jedine tak možno v Amerike, ale na Slovensku vôbec. To už je? Tak skoro? No je to hrozne rýchlo. Som ho bachnul do väzov, chudák svat. Čoho? Do väzov. Ja, Som že do... Prestrelil som ho väzi, chlapcom. Mňam. Chudák. Sme v prdeli. A ja to vybavím. Ježiš, ja som neodomknul ten keychain. No nevadí, tak máš C4. Tu koľko prachov na hard. Aj tak to bude málo. Čorujeme a ideme s tým domov. Dáme potom tu ešte jednu misiu? Určite áno. Určite áno, chcem to dlhšie. A dáme potom ešte jednu misiu? Možno. Nejaký nightclub. Inak chcem povedať, že ja som tiež dlho netočil a ja kvôli tomu, že som bol chorý za prvé a za druhé bola škola, nebol čas. Takže asi tak. A mal som hlas jak retardovaná rybička skrížená s losom a autom. Lososom. Jak? On zomrel! Jak ho môžu dať dole, keď ani nič nerobí? To nepochlo... Cloaker! John Wick lezie cez plot. Wow, chlape. Ho vidím, jak je pri tebe. Ale on prilízal plot, to som videl prvýkrát. Ale plot je zatvorený. Čo? Ja som otvoril tú bránu. Áno, ale on ho aj tak preliezol, on je proste... On není krepká, on chce byť akčný, vieš čo? Ne, Chains! Konečne zdechol. Pozri, on je úplne úžasný čum. Čaute, ja som John Wick a vítam vás tu pri videu so samopalom. Som krepká a budeme dneska preliezať plot. Máte sa na čo tešiť. Ja už sa teším. To iba ja som taký retard a prehadzujem tašky. Aha. Sereme na to, zabijeme sa. Sereme na tašky. A bolo to ľahké. Na to, že je to hard, tak to bolo ľahké. Tak. Au, svrbí ma ucho. Granada, motherfucker. Inak, jak sme hovorili o tom, že sa stane z manažera cloaker, tak ja som videl video, kde sa z manažera stal bulldozer. Proste išli na Deadwish banku a teraz sa proste niečo... Illuminati confirmed. Na čo ho chcú pustiť? Však my ho nepotrebujeme, nechajte si ho. Však Chains je úplne na nič. Iba tam stál a potom sa iba bude prižívať. Cloaker, konečne! Počkaj, ja chcem, aby ma zabil, musí to byť vo videu. Si ho zabil? Ja som ho nezabil, on je pod autom. On je pod autom.
Vidíš ho? Mhm. Zasran. No poď na mňa, no poď! Hajzlík. Videli ste tu action? Tam slow motion, tam Titanic hudbu. Možno, nechcem sa... Počkaj, ja si tu chcem postrieľať týchto chlapíkov, čo tu len tak nevinne stoja a za nič nemôžu a vôbec po mne nestrieľajú. Ukážem vám túto Hotline Miami zbraň. Je úplne úžasná. Tak môžete vidieť. Mám tam bočný zásobník, čo mi zväčšuje stabilitu. A nemôžem vystrieľať náboje, pretože lebo ja mám ten skill, že keď položím amobek, tak mám 10 sekúnd na to, aby som mohol strieľať zdarma. No pohni. Takže je to úplne úžasný skill a dúfam, že sa sem nikdy henten nevráti a že Sniper! Je mŕtvy, je mŕtvy. Dobre, môžeme ísť. On nezdechol. Ja som ho zabil, ale on sa nezabil. To je dobré, no. Escape. Escape! Jak mohol byť escape? Všetkých som ich tam vyzabíjal. Oni si proste povedia, a Jozef nás zabil, no tak zase oživíme sa, že? Áno, že... A dáme si escape na schvál, pretože môžeme. Ja som ich na schvál zabíjal, proste, aby ten escape nebol. Ale to sa neodvíja od toho, to len to je náhoda. Ja viem, ale tak vieš čo? Ktorý si zoberieme? Zoberieme si brokovnicu? Nie. Si zmením túto zbraň, teraz si dám Dáme túto. si Tomíka. Dám si gulomet, aby ste ho videli. Tomík. To sa vážne bola Tomík, nejaká zbraň? Tomigan. Aha, Tomík. Čo to Thompson? Ale Tomík. Čo si dáme za sraň? Za zbraň. Granátomet mám zamknutý, do koľko to je? 46. Neviem, ktorú zbraň si mám dať. Dáme si Karka. Jak môžeš mať granátomet zamknutý, keď si 139-ka? Teda 330. Ale iba 39, no ja musím byť väčší level ako. To je jedno, že tam mám čiarku, ale tak... Ježišmária, asi 200 ich tu je. Čo stáva? Vidíte v premiére Tommy Gun. A mne gulomet. Potom si to pozri, to video, je tam Thompson. Potom si ho kúp. Fakt po dlhej dobe točím, ty vole. To koľko máme tých bugov? Teraz menšie FPS-ka, pretože ideme do parku. A parky sú najviac úžasné. Tak preto tam máme menšie FPS-ka. Presne tak. Tam hore máme dať tie bagle? Nemusíme, ale tak ja tam vždy dávam. OK, takže ty si prehadzuj bagle a ja si idem po nich strieľať. Zasran. Mám si tu C4-ky. Nedám ti amo. Ja mám C4-ky a Centriga, no to mi úplne stačí. Hlavne, že nemáš náboje. Tak dáme pár C4-iek. Ja ich vidím modro. Idem ti ho rozstreliť. Ne! A budeš plakať. Ale ani nestrieľaj teraz po nich. Nech sa to na niečo hodí. A počujem snajpera. Ja som rozstrelil vázu. Mňa zabijú. Vázu? No správcovia chlape, kde je tá váza? Kde je? Sem, poď sem. Tu je rozbitá váza. RIP rozbitá váza. Ale tu, RIP. Tu som mi rozbil. Tu stála. Je mi to ľúto. Je to strašne ľúto. Vieš čo, na jej pamiatku rozbijeme ďalšiu vázu. Aha. Ono sa nedalo. To je nesmrteľná váza. Illuminati confirmed. A tu je ďalšia váza. Jo, je mŕtva. Vidíš? Rest in peace, váza. Fucking váza. Tak. 48 000 expov. To bude mať nový level, what the fucké. Yeah. What the fuck? Ja som zabudol, že som taký malý level, že mi to dá... Ty vole, ja som úplne zabudol. Tu môžete vidieť môj vylepšený karík. Ježiš, oni to čarujú. To sú čorkolamky. Karko Janko. To je nový názov pre Kar. Karko Janko je Manko Danko. Janko Danko. Janko a Danko, presne. Danko a Janko. Jo, nebudem vo videu. Vo vlastnom videu. Ktoré na to... Vystrihni sa z videa, inak sa zabanujem.
Tamat jeden. Taser sprostý si zemri. Jej, prečo musíte po mne ísť? Ja vás nechcem, svatí. Ja vás postrieľam, no škoda, no. Mňa to tiež mrzí. To auto prestalo horeť. Ono predtým horelo a už nehorí. No, tomu sa hovorí fyzika. Čože? Nie, no, chémia. Aha. Že by už prišla. Ja sa tu dám do tunela, vieš čo, kašlem na to, budem tunel. Hej, tu je to hrozne epic v tom tuneli. Sa cítim jak tunel. A vidím dodávku, jak ide. Ja nie. Tak to mám najlepšie, keď ju nevidím. Dobrý deň, pán dodávka, jak sa máte? Ahoj, Janko. Tak, bereme bagle a ideme domov. Alebo môžeme ísť ešte na pivko, viete čo? No, s policajtmi. Latte macchiato. Oni si dajú iba hot drink. Si predstav, že keby v PDI je Semir. Jak by to tu vyzeralo? No určite. Dáme sem granátku. Ježiš! No wow. Jo, tie bagle som úplne ku mne prihodil. No, chytaj granát. Kde? Tu. No. Bacha! Aha, granát. Jej, ten bol pekný. Berieme bagli a ideme domov. Že by si zobral ten posledný? No. Na čo, ja si zoberiem tieto. Ale fakt by mohli opraviť, ale pridať, aby aj tí boti zobrali bagle. Ale neviem, jak by sa to dalo. Lebo oni by nevedeli, kam by to hádzať. Kam by to hádzali a tak, no. Tak mohli by to spraviť, no. Ale aj tak Payday je skôr multiplayerová hra. To je pre viacerých hráčov. Ale neviem, na čo som dal ten single player, keď každý hrá multiplayer. No však asi, že to proste single player je nuda a tam nič. Aj tak tam musíš všetko robiť sám. No veď. Jedine občas ti pomôže, že ťa zachránia a postrieľajú niekoho, to je všetko. Zoberiem náboje z tvojej sentrigany, hej. Chcem si doplniť. Ani to nejde. Ja viem. Ale mne to raz išlo. Dobre, môžeme ísť preč. Ono ich tam ide dať, ale zobrať si. Zobrať išlo raz. Neviem, či to ide teraz. Ešte dáme jedno. Watch Cox. Ja by som dal asi Night Club, to je rýchle. Alebo čo tam proste uvidím. Niečo proste rýchlo myslím, niečo také rýchle. Ježiš, ak to má dlhšie, tak poviem. Tak hej. 109 000. Jo, nový level aspoň. Na hard je to celkom dobré. Ja som to dal len tak zo srandy, Tak. Jo, nová leva. 3 skill pointy. Yes. A keď potrebujem 8, no to nevadí. Ale môžeš to preskočiť. Tak. Prečo som dal strednú? Prosím, maska. Jej, čo mám? Ježiš. Ja nejakú blbosť na zbraň. Ale to je na Bernety. OK, takže ja tu dám strih a keď pôjdeme ďalšiu misiu, tak sa vám ozvem. Ja tu nedám strih. Takže tu je môj loadout. Mám niektoré ešte mám zamknuté. Túto som si upgradenul. Vyzerá cool, len ešte ho nemala domknutú. Máš už 55. Damn. Počkať, skilly. Jej, už len 45 perk pointov. Tak čo si dáme, aby som vedel, akú zbraň si mám zobrať. Počkať, ja vlastne tiež. Frame nie, Election Day nie. Night Club. No ale dobré. to je very hard. To dáme. Okay. Zoberiem si kára. A ešte... Brokovnica, ale no asi brokovnica bude lepšia. Tak, ešte... Aspoň uvidíte novú brokovnicu. Skilly si idem tiež ešte pozrieť. Mám 0 skill pointov, OK. Takto tá brokovnica vyzerá divne, ale v hre vyzerá úplne cool, takže... Môžeme ísť.
Tak, a sme späť. Dáme si, jaký soundtrack. Evil Eye. OK, takže som späť a teraz si zahráme Nightclub na Very Hard, Deadman to už točí. Takže asi tak. Nightclub už sme hrali, takže asi viete, o čom to je. Ja som si zobral kar a brokovnicu. OK. Ináč niekedy by sme mohli skúsiť ten Nightclub aj na stealth, lebo ja som ho nikdy na stealth ešte nerobil. Alebo potom to môžeme dať ešte taký bonus, za to, že sme dlho netočili. Javelry Store na stealth. To je celkom ľahké, ale neviem, či mám odnaknutý ECM. Asi áno. Hej. Čo budeme ešte? Dobre, ja si dám masku a ideme tam, vyrazíme okno, ajte sa. Počkaj, ja si zoberiem takto brokovnicu. Obidvaja a 3, 4. Dobre, tých strážnikov, alebo kto to je. Čakať. Ty bolo, keby tu není kamery, tak by sme to dali aj na stealth. Sú tu kamery? Počkaj, oni už volajú, tak to je v prdeli. Dobre, mám to tu otvoriť, alebo to vydrillujeme? Počkaj, si nechaj na trezor C4. Ja nájdem keykartu. OK, super. Ja idem pozrieť, či nebude zase desi na zemi. Ako vtedy. Mali by tu byť dve, najviac. Tu zapálim, tu nepotrebujeme. Ale mali by sme tam dať možno aj ten drill niekde. Zatiaľ, čo to budeme hľadať, tú keykartu, tak sem dáme aspoň drilly. Daj tam, ja hľadám tú keykartu. Jo, mám jednu. Dobre, tak daj ju sem. Kde dám tebe? Sem, proste sem poď. No, sem ju daj, počkaj, sem. OK. Keykartu. Tak dobre, a idem otvoriť trezor. Sakra, tu nie je trezor. Jej, to sa tak nepodarilo. To sa spavnuje randomne, takže... Takže mám to tu otvoriť? No, tu hej. Alebo nie, počkaj na drill. OK, ja ho upgradenem. No, tak dobre. Oprav ho a rovno sa aj upgrade. Aha, vlastne. Tyvo, toto bude... Zakempíme sa tu, hej, lebo nechcem nikde chodiť. Hej, ja si zoberiem kár a budeme strieľať. Ty kryj hen tie dvere. Počkaj, tam je cloaker. Ty kryj hen tie dvere a kryj hen to zadné. Dobre. To by sme mohli dať, je tu ešte chain za John Wick a ja mám potom ešte sentry guny, keby niečo. ...70 sekúnd, no 70 časy, dobre. Ježiš, troja cloakery tu boli. Dávaj si pozor na tých cloakerov, lebo keby ťa dajú dole a je tam hrozne veľa tých svatov. Tak je to už prdeli. Kryjem ťa, hej. Okay. Tu bol jeden pred dverami, ďalší za autom a tretí na mňa vybehol a skoro ma zabil. Odo mňa žiadni nejdú. Oni tu vzadu, ale teraz ich dlho neuvidíme, lebo to boli traja. OK. No bereme len peniaze, alebo aj kokain? Bereme všetko. Dobre, tak hen ten drill. Kašlem na ňo potom, najprv peniaze, aby sme to mali istejšie. Hej, aj tak to hlavne nezomrieme, pretože keď ideme len my dvaja, tak je to dosť riskantné, lebo nikto nás prakticky nemôže zachrániť. No oni hej, ale tak... Nie, ty dáš charge. Aha. Tak. Šup.
Super, super, no. Je to tam všetko v pohode u teba? Zatiaľ. Dobre. Teraz tu ticho, ale potom všetci nabehnú. 20 sekúnd. Cloaker! Mŕtvy, dobre. Že by nejaký ďalší? Dúfam, že nie. Už je to? Nie, ešte nie. 5 sekúnd. Aha, dobre. Dobre, môžeš ísť. Tam dole daj tie shepherd charge, hej? Ja čak to budem zatiaľ kryť. Jak tam je teda trezor? Aha, ono je to dole. No tak kryjem to zatiaľ hore. Daj tam ty. A čo hlavne treba vlastne zobrať z toho nightclubu? Peniaze. Po prípade coke. Dobre, tak uvidíme, čo bude tu. Je tu vybehol manažér, alebo niekto v obleku a zabil som ho. Nevadí. Kokain. Hej? Dobre. To je v pohode. Ale tak horšia časť je pred nami. To je zlé, že dole bol kokain. Teraz musíme ísť na tú stranu. Tu je hrozne veľa toho kokainu. Počkej, ale zase my máme ten pick-up truck. By mal prísť k oknu, takže to je v pohode. To budú fízy. Dobre, tak ja ho tu nechám, lebo aj tak to podľa mňa odtiaľ to neukradnú. Sniper. Mŕtvy. No už je tu, takže rýchlo to tam dám. 130 000, to je v pohode. Koľko tam je? 5? 4? Veľa je ho tu. Ty vole, fakt. No 5 dohromady. Sa mi ešte nestalo v tomto nightclube, že by ho tu bolo toľko toho kokainu. Ja som už mal 6 max. A to bolo overkill. Dobre, ja tam zoberiem ten posledný a ty budeš opraviť ten drill. Ja ťa tam potom prídem kryť. To boli teda FBI. Boli. Jo, teraz skončil útok. Super. To fajné. A teraz rýchlo hen tam idem opraviť drill. A vlastne ty ho opravuj, ty máš skill, ja ťa budem kryť. OK. A vlastne to je jedno, tak teraz ma ty kry. Cloaker! Dobre. Done. Ešte koľko? Ešte dosť, 140. Dobre, ja ho zatiaľ upgradeniem. Taká keykarta. A potom ešte trezor. Jo, už iba 90 sekúnd. Sa to aspoň trochu skrátilo. To fajn. Počkaj, tu sú ešte prachy, to bereme. All in. Shield. OK, začína sa útok. No už sem chodia FBI. Podľa soundtracku. Tu je... Zabíjaj ich, je opravený drill. Je tam bulldozer? Taser. Ne, aby som nerozstrelil benzín, lebo ma to tu zabije. Trochu lagy, lebo tu je smoke, sorry. No už není dobré. To keď rozstrelíš ten benzín, nič sa nestane. Aha. To už som ten tam benzín už dávno dal, to malo horeť a už to zhorelo. Tam je Cloaker. Mŕtvý. Tu je! A mŕtvý. Bacha na shielda. Mŕtvý. Hádžem pomocný granát. Ja idem toto. Opravuj, hej. Zase som išiel použiť charge. To je blbé, že už mám len dve, to už sa nedá využiť. Nikde, no. Jen tak pri útekových dverách, keby je to tu náhodou. Ale už ich asi nebudeme potrebovať, či? Nechaj pre istotu jednu. Bulldozer! Hej, to je v pohode. Okay, nechaj ho prísť sem. Dobre, tak ja to nechám na teba.
20 sekúnd. Mŕtvy. Super. Inak ja som si ten kar vylepšil, aby ste vedeli. Aj sa mi lepšie strieľa, aj sám je lepší. Jo, už je to. Super. No. To bude dobré, dlhý gameplay. A však ja to ešte vlastne aj prestriham tiež. No ja vlastne tiež. Ježišmarja, to sa zlakol. Tak, zase to upgradenem. Som zvedavý koľko, no. No dobré. Okolo 100 sekúnd, alebo 200. Nič. Aha. 200 sekúnd ešte. No, 180. Ja to dám cez 4 dole. Tak, pretože oni tu prídu a... Tak, dobre, zabilo ich to. Ježišmarja, tu ich tu je 200. No veď, čakaj, počkaj, kým prídu, oni prídu na tú Ja tam C4. dám granát. OK. Ja som tu nechal C4, takže počkaj, kým oni tu prídu za nami a ich to zabije. Taser. Jo, stazoval ma, mne to reloadlo a zabil som aj shielda aj tasera. Super. Jo, konec útoku. Cloaker. Dobre, 130. Ešte dosť. A potom ešte 4 alebo 3 minúty alebo 2 minúty na rodávku čakať. Ja mám ešte Sentriganu, to nie je problém. Kde ju A dáme? ja ešte jeden amobek. Kde dám tu Sentry? Jo, tam Mám do tých dve. dvier. Do ktorých? Do tých tam, kde prichádzali, kde ich bolo veľa. Tam to bude dobré. Tak, tu je. A jednu daj sem. Super. Super. Tak, my sme prakticky teraz dosť skrytí. Tyho 200 cloakerov tu je. Mne sa raz podarilo, že ešte predtým, jak ma sundal ten cloaker, tak som tam dal Sentriganu a jeho to potom zabilo. Ja som ho raz zabil tak tesne. Ne, tá Sentrigana strieľa po shieldoch, to nemá šancu dať. To je plýtvanie. Ale zase ona strieľa do neho a ona sa zamieruje iba na neho a ty ho môžeš strieľať do hlavy. Jej, taser, áno, a oslepili ma. A taser. Aj mňa. Dobre, už som v pohode. Koľko ešte? 60. To dávame, hej. Budeme musieť. Cloaker. Shield. Dobre. Ja som si vôbec nebral z nábojov, ono ich je tu hrozne veľa, mne to úplne stačí. Ja mám ešte... Cloaker. Reloadnem Sentriganu. Ja mám A ešte zoberiem perk na to, aby som viac nábojov bral z tých dropov. Takže ja... Je to na pár pick-upov, úplne mi to doplní všetky náboje. Super. 20 sekúnd. Už nemáme asi ammo, že? Počkaj, sem ho dám. Lebo potrebujem. Tá brokovnica sa hrozne dlho nabíja. Ja som ozaj brokovnicu som ešte skoro ani nepoužil. Ani ja, ani raz. Len teraz, jak som tam dával tie náboje, tak sa mi všetky minuli. Jo, 2, už to bude. 1, super, už to je. Ty bol konečne. A pozri sa na XP. 95 000, no 96 000. Kde to máme vlastne teraz dávať? Do toho pick-up trucku. Tam do toho kufra. To je dosť ďaleko, hej. Tam, kde sme dávali ten kokain. Do toho okna. 4 bagle, takže 2 ty, 2 ja. Ty vole, ak to tu nedáme, tak ma to tak naštve. Už sme tak ďaleko. To hej.
to boli na zem peniaze, ich zoberiem, tak. No ja ti zhodím dole po tých schodoch tie prachy. To ma ich zober. Ten John Wick nie je schopný zabiť nikoho. To hej. No a ber ten bagel. Honker! Zabij ho, hlavne ho zabij. Dobre, to nie je mŕtvici, ale počkej, koľko? Asi okolo 20 nábojov som na neho minul, alebo 30. Tu máš ten bagel za tebou. Aha. Minúta a ideme preč. OK, to už musíme dať. Tak. Dobre, to už tam dáme ja, ty zatiaľ choď. Furt sa to drží okolo 20 fps. Som až dobre, no. Pod 15 fps mi to neklesne. Proste. Ne! Sniper. Ja som to tam hodil a on práve zmizol, dúfam, že to nevadí. Nie, to započítalo. Super. Dobre, sniper je dole. Čo sú ešte na stole nejaké prachy? Obidve centrigany sa minuli, takže... Už ich ani nedoplňuj, to je zbytočné. No veď, hej. Aj tak už ideme preč. Rozbijem tieto Ježiš, skla. tu je FBI. Fajne. Nebolo to zase také ťažké na Very Hard. Aj keď to nechcem ešte zakriknúť. Jo, tu je to, fajné. Ty si nenechal vlastne C4. Nevadí, to piklokneme. OK. Jo, fajné, akorát útok skončil. Je to piknem, hej. Ťa budem kryť. Tak. Tam je FBI, zabij ho. Dobre. Už to bude... There we go. Inak my asi toto video vydáme zajtra, čože nedeľa. Teda ja. No lebo ešte, no ja tiež, lebo ešte zostrih, strihať, no to bude render a trvať. upload, takže určite Presne. zajtra. Escape. OK, takže už asi tú ďalšiu misiu dávať nebudeme, lebo toto sa bude aj tak hrozne dlho strihať. A Ešte dáme ten escape a... presne. Ale to je jaké kafe. Dejam. Mám si brať sekundárku brokovnicu alebo ten kobus 90. To je machine guna. Ja si zoberiem asi revolver. Čo si mám zobrať? Alebo túto, ja si zoberiem lokomotívu. To som dávno nemal. Tak čo si mám zobrať? Túto, čo máš, nechaj si ju. Brokovnicu? Aha. OK. A karasy, že? OK, Počkaj, počkaj. ja si dám ešte nejaký sound. Ja. Zakončíme to gauntletou. A ja si ho dám. Super, Som ho ešte môžeme dneska ísť. nemal. Dobre, môžeme. Že je to ten dobrý escape, že je to ten dobrý escape, že je to ten dobrý escape. Prosím, že je to ten dobrý escape. Fuck. Ne, toto poznám. Vieš, kde to dáme? Pod za mnou. Do tejto garáže. Čakaj, ja idem dole. Ja som tento escape vyšiel len raz. On je A fakt viem, že som ho ťažký. nedal. A ešte je to very hard, hej. Ja nejdem robiť nič s brokovnicou, ja idem rovno na ostro. Na diaľku s mojou zbraňou. Dlhou. A ja si dám kar. Tak. Hlavne tie bagle tam musíme dať hneď. Zberiem si ešte jedného rukojmého, pretože predsa keby nás sundajú, tak budeme niekoho potrebovať. No keby nás sundajú, tak sme už v prdeli. Tak, posledné. Počujem Tasera. No ja ti si taznutý, Nie, dobre. už som ho zabil, Hlavne Jau. musíme po To je nich... jaký dement, on ku mne prišiel iba na to, aby ma buchnul. Hlavne ich musíme proste zabíjať teraz. Hlavne zostan tu. A odtiaľ to ich zabije. Ne, ja som si na čo bral tie C4-ky.
sa úplne nehodí. Mal som si rovno zobrať tie centry. Nevadí, ja ich tu len tak randomne. Ale zase keby minieš centrigany, tak budeš mať C4. Myslím. Ale sa mi zdá, že áno. Áno, ale tak... Ale ty XP, to ja musím mať. Tak ja som ich tu trošku porozmiestňoval. A tu dáme centry. Ono to treba po tých shieldoch, to je úplne na nič. Čak ich môžeš doplniť, čak tu máš náboje. No vlastne, hej. Jo, zabil som shielda. Jason, what the fucké? Ja helpujem, chod na Johna Vicka. Aha, jo. Ty, ale dobre ich to dalo. To čo bolo? Presne, ak som to chcel, ja som spravil taký... Jak to povedať? Ale všetky buchli. No veď, ja som to tak chcel. Som spravil, keď už 10 bude sekúnd! veľa. 10 sekúnd? To je super. Som spravil takého hada a ono, jak sa tam všetci postavili, tak ich to všetkých zabilo, úplne poráte. Ešte keď to bude... Do prdela, tak to je úplne zle. Mám kokain, ten tam rýchlo dám. Ono, poďme najprv kokain. Jo, teraz ide počkať, berme tam úplne všetko, lebo... Počkať, však sa nemal skončiť útok akurát. Však hudba prestala. A zase začala. začalo. Jo, package. Som chcel zobrať tašku a zobral som package. Čo tam hádžem, choď preto len. Proste ser na nich, iba si rob svoje. A občas ich zabij. Tyjo, to koľko má tých buglov? Ja neznášam úteky, keď máme tak veľa buglov, že sa môžeme posrať. Ja tu dám jeden sem. Počkaj, už bolo 3 minúty, do prdele, rýchlo. Ale keď už tam budeme dvaja prenašať tie bugle, tak už to bude lepšie, ale ty musím ešte teraz hodiť. Ešte 2! Trošku musím vyčistiť cestu. 3 minúty ešte. Okay. Je tam ich asi 200, dvaja, no, dvaja. Ty to musíme dať. Teraz Fizzle neberiem ako problém, teraz ten čas hlavne. Ja áno, lebo ma teraz zabíjajú a nemám do regenerovaný armor. Wow! Dementi. Musím ťa dať. Alebo tak kašli na to, John Wick ma zachrání. Alebo tak už... Ja už ťa mám, takže... 2 minúty, ja už to tam idem házať tie bugle, hej? A ja už to berám len. Ty si to ten jeden nechal. To už bolo rovna kokain. To už dáme, ale tak... Teraz už iba ten čas a je to v pohode. Ale čas už je v pohode, ale tak... Ten kokain jeden. Už na to kašli, lebo ja nechcem riskovať. To sa neoplatí. A už ho aj tak čorujú. Serme na to. Jej. Netrafil som sa. Zavri! Ja by to ono. Ideme. A teraz ešte útek. Útek z úteku. Že neutekli ste úspešne, že ešte raz jeden útek. To je jaké? 100 čosi tisíc. Aj peňažkov je celkom dosť. A tie ale XP, jo, konečne, aspoň 2 levely by to chcelo. 93, 102,
102,5. Ne, tesne, skoro nový level. Jo, 2 levely. Úplne tesne som mal. Super. Ok, ešte nejakú tú kartičku si vybereme a už by sme to mohli ukončiť. Bla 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 bla, hančan šušan šumkankaň. Jo. No, zase nejaká blbosť. Jo, to vypadá dobre. On ešte má ešte nejakú masku dostať. Ok, takže pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať Like. A topánky od Nike. áno. Samozrejme, pokiaľ sa vám niečo nepáčilo, tak mi to napíšte do komentárov, komentujte, odoberajte. My sa týmto s vami lúčime. Majte sa, čaute. Takže ešte ja sa rozlúčim, takže ak sa vám video páčilo, tak dajte like, koment a odber. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Takže nazdar! Čus.